Tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujeme sa tu tréningu, som v časti začiatočník, v poslednom leveli kapitole cyklus for in. V minulom leveli sme si ukázali, ako pomocou cyklu for in pristupovať jednotlivým znakom reťazca. Dá sa povedať k hodnotám. A podobné niečo nás čaká aj v tomto leveli, kde budeme pristupovať nie k vlastnostiam objektu, ale k jeho hodnotám. Vytvoríme si, dajme tomu, objekt ja. Tento objekt ja bude mať dve vlastnosti. Mesto. Hodnotou bude Žilina. A druhou vlastnosťou bude krajina. Hodnotou bude Slovensko. No a teraz si vytvoríme funkciu, ktorá nám vráti v poli Žilina a Slovensko, čiže hodnoty vlastnosti. Takže funkcia, nazveme ju preto daj hodnoty. Ako parameter budeme očakávať nejaký objekt. Pracujeme s cyklom for, chceme vrátiť nejaké pole, to pole si deklarujeme. Na úvod to pole bude prázdne. A teraz nasleduje vlastný cyklus for in. Prvok toho pola môžeme nazvať kľúč. Pre kľúč v tom objekte. A naskôr to urobíme tak, že vrátime iba tie vlastnosti. To urobíme takto. Pole, push, kľúč. To nie je ešte to, čo chceme, ale za chvíľu to upravíme, takže potom to pole aj vrátime. Samozrejme musíme tú funkciu zavolať, daj hodnoty a zavoláme ju s tým polom ja. Takže očakávame nie hodnoty, ale kľúče, mesto, krajina. V poli, áno, zatiaľ to funguje. Zmeníme to tak, aby sme dostali tie hodnoty. Takže máme objekt. Keby sme to skúsili dať takto, tak vlastnosť kľúč v tom objekte neexistuje. Pretože keď používame túto bodkovú syntax, toto sa berie ako reťazec. Neberie sa to ako premenná, ktorej hodnota sa mení. Môžeme si to dokázať. Máme tu nedefinovanú hodnotu, to kvôli tomu, že keď hľadáme nejakú vlastnosť objektu, ktorá neexistuje, tak sa nám vracia nedefinovaná hodnota. Tu treba použiť ten operátor hranatá zátvorka, pretože kľúč sa teraz mení. Na úvod to bude mesto, tak hľadáme vlastnosť, hodnotu vlastnosti mesto, v tom objekte to bude Žilina, potom vďaka tomu cyklu for sa dostaneme k vlastnosti krajina a hodnotou vlastnosti krajina je Slovensko. Žilina, Slovensko. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.